No, pozrime sa na kokota vyjebané, jak sa tu schováva. Otvor. Pozrite sa na žebráka. Jak sa hanbí. Nové neotvorie. Kúka. Kokotko. Pozrime sa. Povedz mi, jak tvoja manka musí byť na teba hrdá, že tu šmíruješ jak špion pojebaný. Povedz mi, o čo ti ide, ty chudáčisko. Vyjebaný. No nekúkaj na mňa, kokotko, vyjadri sa k tomu. Otvor aspoň. No neotvoríš, lebo sa bojíš a nemáš čisté svedomie, ty chudák. Vyjebaný. Normálne nechápem, jak takéhoto kokota mohla porodiť, on je mater. Vandrak, Vyjebaný. Tu je ďalší, pozrite sa, jak sedia. Jak 5 peňazí. Ani sa nevedia pozrieť. No pozri sa do kamery. Nech Tvoja mater. vidí, čo si zač. A môže sa tu stáť takto na chodníku? Môže sa tu takto na drzovku stáť na chodníku, sa pýtam. Čo si zaslúži takýto človek, čo tu šmíruje od rána? Chudák vyjebaný. No čo ste ticho vy... Buzeranti. Čo ste ticho? Čo sa zamkínaš? No foť si aj svoju mater pojebanú, ty žebrák. Ty chudák jeden vyjebaný. Foť si. Pozrite sa na jeho, čo je to za kokota. No má zakuklený v aute, na drzovku zastaví na chodníku a ide si ma fotiť. Čo si fotíš? Že som si ťa došiel natočiť? Ty chudáčik. A jeho nafoť, prosím ťa. Jeho nafoť, jak sa tvári. Mám to natočené a dám to von, dobre? No to som rád, že mi takto prikyvuješ, úplne vidím, že ťa to teší. Moc ťa to nebude tešiť, keď ťa takto ľudia budú vidieť. Takto sa tvári presne človek, keď tu čaká od rána a zrazu ho prídem natočiť a nevie, jak sa má tváriť. Či pozerať do počítača alebo na mňa, není mu ani do smiechu, nechce sa mu ani plakať, pretože vie, že sa cíti ako Kokot. pretože toto robia najväčšie hyeny, aké môžu. Že tu stoja na chodníku. Tak sa pekne teraz pozeraj. A dúfam, že to tvoja mamička uvidí, jakého Kokota. porodila. Dobre môj?